Ja som Digi, pretože myslím si, že nič lepšie ako Digisport neexistuje. Uhľadali šikovných ľudí a ja si myslím, že tu patrím. I want, as I always did, to work for the best. So, I work for Digi. Ak má byť zabezpečené nejaké fungovanie televízie, tak tu musím byť. Prečo som Digisport? Pretože mám rada túto prácu, dáva priestor mojej tvorivosti a je tu veľmi dobrý kolektív mladých ľudí. Rád striham a mám tu možnosť uplatnenia dobrého. A šport mám rád. Mám rád šport a tu si môžem pracovať celý deň. Sme si tu postavili jednu krásnu televíziu, ktorá bola postavená za pár dní a si myslím, že tento projekt je nádherný. Prečo som v Digi? Pretože ja chcem byť v Digi, áno. Skvelá možnosť, ako sa dostať ďalej, komentovať Premier League, sériu A. Nikto iný by mi to v tejto chvíli nedokázal ponúknuť. V Digi sa mi podarilo spojiť záľubu a prácu. Nerad zostávam na jednom mieste a keď bola príležitosť vymysleť zase niečo nové, tak som tu bol prvý. Je tu kopec zaujímavých ľudí, ktorých už síce som prevažnú väčšinu poznal, ale ešte aj veľa určite spoznám, takže je nám tu všetkým fajn. Digisport, futbal, hokej, box, pre našich divákov a vašu radosť. Digisport, Československo, fandíme, sme jeden tým a žijeme športom. K divákom Digisportu želám pekné a veselé Vianoce. Krásne a pokojné Vianoce. Nech je ten nový rok krajší ako ten predošlý. Divákom pokojné sviatky a vzhľadom na to, že anglická liga pokračuje ďalej, tak veľa gólov a sedte pri tých televízoroch a pozerajte Digisport. Na Vianoce môžem divákom Digisportu popriať iba jediné, aby si ten Digisport zapli, pretože anglická Premier pokračuje, takže sa je na čo tešiť. Veselé Vianoce a šťastný nový rok. Krásne a veselé sviatky vám prajem, hlavne pohodu, všetkým našim divákom prajem krásne sviatky, nech nás sledujú a všetkým mojim spolupracovníkom želám, nech si oddychnú cez sviatky, lebo v januári budeme makať. Majte šťastné a veselé a Digi s vami. A pozerajte Digisport. Škrtel, hamšík, vajec, Vianoce, každý deň, to by bolo nice. Digisport, Československo, fandíme, sme jeden tým a žijeme športom. Šťastné a veselé Vianoce. A Digi s vami.